Alright. Takže, zúfala Hillary sa pokúša už rok robiť veľkú vec z toho, že Donald Trump hovorí o globálnej vláde. Že Trump hovorí o tom, že existuje nový svetový poriadok. Že Trump hovorí, že v jej e-mailoch Hillary pracuje pre zahraničné banky. Že odovzdávame svoju suverenitu všetkým týmto nadnárodným inštitúciám. Ako sú TPP, MMF, Svetová banka, Ex-Im Banka, Svetová obchodná organizácia a tak ďalej. Nemôžu ale mať všetko naraz. A mať tisícky spravodajských článkov, ktoré sa dožadujú vytvorenia svetovej vlády a násilu razia agendu, že predsa už aj tak dnes pracujeme pre svetové banky. A 5 hostí v CNBC kľudne povie, že áno, pracujeme na centrálne banky, sú to predsa oni, čo riadia svet. Nežijeme už v demokracii ani v republike, ovládajú nás centrálne banky. CNBC, moderátora 5 hostí, všetci súhlasia. V jednej relácii za druhou. A tu príde Trump a upozorňuje na to, že odozdávame svoju suverenitu a protiústavne otvárame hranice. Samozrejme, že ja hovorím to isté. Samozrejme, že Nigel Farage hovorí to isté. A áno! Trump si je toho vedomý a za posledných 10 rokov sa toho dozvedel veľa. Vždy bol proti NAFTA a GAP, už pred 25 rokmi, vtedy som ešte nevysielal. Ja to ale nehovorím, pretože, ó bože, budem brániť Trumpa, lebo ma s ním spájajú. Robia z toho veľkú vec, aby vytvorili ilúziu, že hovoriť o novom svetom poriadku je zlé. Pamätáte sa, čo povedali v piatok? Je to antisemitické hovoriť o zahraničných kabalách. To oni do toho vťahujú tú rasistickú rétoriku. Snažia sa odviesť našu pozornosť preč od témy. Nie preto, že by to bolo diskreditujúce. Ale keď sa začneme baviť o tom, ako sme ovládaní zahraničnými megabankami, tak sa začneme baviť o tom, že de facto sme riadení týmito zahraničnými inštitúciami a ako sme stratili suverenitu a bude to ich koniec. Milujem, ako berú vyjadrenia Howarda Sterna a dávajú mu tie otázky a hrajú, že sa jedná o úplne nové novinky. Bomba správa, Howard Stern práve odhalil. Bomba správa o sexe v trojke pred 15 rokmi. O môj bože, už je na kolenách. Práve sme objavili nové rozhovory Alexa Jonesa. Prečo boli utajované? Ó, celá táto komédia. Zatiaľ, čo úplne ignorujú všetky tie výkly, všetky tie zločiny, všetky tie skutočné správy, všetky tie obludné záležitosti. Nové správy z WikiLeaks o jej zlom zdravotnom stave. A Podesta sa to snaží všetko zakryť. Samozrejme. Poďme k Hillarynej novej národnej reklame. Jej nádej. Keď už ju posiela po celej Amerike a vysielajú ju v televízii. Tu je. Donald Trump rád chodí do jeho show. Nesklamem ťa. Dúfam, že ťa veľmi, veľmi prekvapím. A myslím, že sa budeme ešte veľakrát zhovárať. Takéto veci hovorí Alex na jeho show. Záležitosť Sandy Hook je totálne syntetická. Úplne falošná. S hercami. Podľa mňa to bolo vyrobené. Nesklamem ťa. Oficiálny príbeh je rozprávka. A vysvetliť sa to dá jedine ako práca zvnútra. Dúfam, že ťa veľmi, veľmi prekvapím. To oni riadia ISIS. Veď ja som sa rozprával s policajtami a ľuďmi, čo videli, ako tie bomby inštalovali v Oklahoma City. Myslím, že sa spolu budeme ešte veľakrát zhovárať. Myslím, že sa ukáže. Ale bude nadrogovaná. Bude úplne mimo. Ja ťa nesklamem. Ona je šialený démon a smrdí ako Obama. Čím? Sírou. Ja ale mám vládne dokumenty, kde hovoria, že budú podporovať homosexualitu chemikáliami, aby ľudia už nemali deti. Nechcem, aby nám dávali do vody tie chemikálie, čo ťa premenia na pondiatého žabieho homoša. To je ten, ktorého Donald Trump počúva. Je to až surrealistické. Vysielať o týchto veciach. A slovo za slovo to povie Donald Trump o 2 dní neskôr. Je to úžasné. To je úžasné. Mal by som byť šťastný. Ale je to naozaj úžasný čas byť nažive. Ja mám teraz príliš veľa energie. Pracujem 7 dní týždni, obmedzil som kafeín a teraz už ho neberiem skoro vôbec a skáčem od radosti, pretože toto je fakt veľké. Dovol mi sa trochu ukludniť a poviem ti dobré správy. Je to fakt dobrá správa. Toto je úžasný čas byť nažive. Ale musím ti povedať, že toho času som veľmi frustrovaný, pretože tá nenávistná kampaň je už taká silná, že už ani neviem, ako tomu zadosť učiniť. Prekračuje to všetky medze. It's being announced. The way you keep the internet open and free is you get involved more than ever. Go to Infowars.com/app. A new battleship in the fight. Infowars Live, available right now. We're looking for a crew to man it. You gonna sit down and play games and be a trendy? Or are you gonna be part of history? Don't sit by and let the internet and free speech be stolen from you. Take action!